sacrifice our plan. Not because of me. Čaute ľudia, prepáčte, že ste ma nepočuli, to bola Down here. jediná vec. Iba taká. It's not like anything you've seen above. No. Dobre, It's not počkajte. trying to hide what it No vec is. spravím. It's hell. And Playtime wanted it to be. No dobre. But we have allies down here. Get to them. Poďme sa. Dobre, toto, prepáč, ja sa vám strašne ospravedlňujem, že som nevydával videa. Jo! Že, what the? Že som nevydával videa, ale neviem, mne sa nechcelo a ja som ani nevedel, že čo mám. No, teda ja sa vám za to prepáčim, ale už sa môžete tešiť na, už sa môžete tešiť na Poppy Playtime, čo nie? No, aj na Poppy Playtime Chapter 5, konečne vyjde už 18. februára. No a potom, a ešte my natáčame FNAF 2 film v Brookhaven, teraz ešte stále, takže ani jednotka tiež nie je dotočená, za to sa vám tiež prepáčim, lebo neviem, nám sa nechce veľmi jednotka. Čo? No hej, jednotka vlastne. Točiť. Prokysy? No poď. Ja už som to hral dávnejšie, ale už si nepamätám. Do ktoré veci si jedine nepamätám. Počkej, tuto má aj Sento, čo? Hej, ja som to vedel. Kde si? Jaj? Tak nešiel po nás. Au. A to bolelo, vy ste mi skoro odpálili oči. Dobre, poďte. Dobre, poďme. To je na polku aj speedrun. Akože, ja by som sa chcel tako s vami rozprávať, ale nevieme sa akože naživo, keby som jedine streamoval. Ale nevadí. Budete takedy počuť aj môj dýchanie, lebo má akože sluchátka, viete, s takým mikrofónom. Dobre, poďme. Dobre, Oli, ticho. Musí sa sústrediť, ticho. Ticho. Ticho, fuj to. No. They all came from inside. Believe me, everything Poppy said about this place is true. Už si veľmi nepamätám koniec, čo sa tam stalo. No dobre. It's worse now. Worse than ever. Just try to stay safe. Don't put your guard down for even a second. I'll try to help you when I can. Dobre. Čo? Čo mám spraviť? Ja som si myslel, že už ideme. Poďme.
No dobrze. Now what's this? Do I feel something squirming its way beneath my skin? An invasive foreign little germ. After all this time? Ah, but I see. You. Well, little germ, let's make a game of you. Nie wytwarzaj sobie miau, miau, miau. You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here by the barest skin of your teeth. There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide. Not from Not me. Dobra, śmieszna. Hehehehe. Nie, to nie śmieszne. Dobra. Dobre ráno. Ešte tu na začiatku pamätám veci. Ja! Prečo nefunguje rebrík? Dobre. O, čo som... What the? Dobre. Sa si to otvorilo. Poď. Ešte to si pamätám. Dobre, dodám si pre istotu. Padaj! Na čom sa smeje? Padaj. Kde mám ísť? Sem? Ja už sa teším strašne na 5. Čo? Je, počkej, toto, hej. To ide sem, hej. Dobre. Už dávaj preč. Poď, Poď. No. Dobre, poď, haló! Dobre, poď. The subject scrambles for an Je advantage. dobre. They appear lost and disoriented. Heavy breathing is indicative of fear. Ja neznašam ani týchto. Toto sú Nightmare Let's Creatures. test the response Hej. to said fear when pushed into action. Dobre, podajte. Za prvé. Podajte. Prestrelím na vás. Podajte. Joj, za to. Podajte. Čo sa otvorilo? Dobre. Ešte to nič neotvára. Ja som chcel natočiť aj 2 a ja že som chcel natočiť 2 tiež, ale tam čo sú tí malí hagísky, akože, no, a nie hagísky, no akože tá druhá minihra, tak, no konečne, Thank you. tak
Tak to ona je strašne ťažká, lebo ty máš sa na notebooku počítači otáčať. No a tam ešte k tomu tma, aj keď si vieš zapnúť svetlo, ale potom na teba tie svetla veľmi svietia, čo sú tam 3 alebo 4. No poď. Čo? Dobre. Počkaj, pamätám si tu aspoň, koľko to bolo? Počkaj teraz... 3, 2, 5, 5, nie? Počkaj, skúsim. Yes! Čo si to pamätám, čo sme vo väzení. Bro. Takto? Hej. Čo? Je dobre. Hear me? Too much interference. Make your way to... There's something... To sa má otvoriť? A nie, to je zamknuté. A čo mám nájsť? Čo je za... Ja? Taký duch však. Kto to bol? Dobre. Počkaj, to spanie potom... Toto... Fuj si. Potom toto spanie je lepka, nie? Neviem. Nepamätám si. Hej, spadla. Dobre, táto karta ide sem. Dobre, a teraz sa otvorí toto. Nie? Toto? Hej. Ja sme takéto dvere, že sa sama otvoria všetky. Bro, 11, akože one. Zo Strange Springs. A mne rukou, one. Tečie či krv z nosa. Jej, ona to otvorila, kde si? No. Don't fight. Ja? Fighting only makes it more quicker. Počkaj, toto mám zničiť, nie? No hej. Dobre, poď. Poď. Teraz mám ísť... Kde to... Nie, prestaň! Dobre. Idem sem? Nie? Hej. Počkaj, teraz toto, poď. Dobre, teraz zase toto. Poď. Nechcem zomrieť. Ale počkaj, ja som ani raz nesomrel. Okej, toto zoberiem. Dobre. Mám to. Nie, už sa to začína. Poď rýchlo, poď. Skenuj sa, poď. Rýchlo, poď. Otvor sa. No, padaj. Dobre, cage. Počkaj, čo cage? Jo, vypni si tu. No, okej, cage. 3, 6, 4, 2. 3, 6, 4, 2. 3, 6, 4, 2. Sa mi takedy zvykne akože zaseknúť celá hra. No, čo som hovoril? No? Yes. Ide. No sa mi zasekla, ale
Ja som tak stlačil akože escape, akože... No tam mi pripomína taký iný zvuk, ale nebudem ho radšej hovoriť. Toto bude teraz čo? Čo? Dobre, neviem čo zostalo, help. Help wanted. I'm not that pretty. Dobre, ja radšej si tu zapnem baterku. Počkaj, hej, toto má aj sám. Je to potom sa naskýne červená ruka, čo? Asi, neviem. Je to tam? Dobre. Co? Ja mám to otačať? Dobre, už si to nepamätám. Čo mám robiť? Ja? Mám ísť. Do ktorého? Asi sem. You know, I never thought I'd see another like you. A human. Certainly not an employee like you. But something makes you different. I can tell that much. Though, I can't say what exactly that something A počkaj, hej, teraz to bude Jarnaby, not nie. yet. The others you faced, 1170, 1188, Huggy Buggy, Mummy Long Legs a 1222. toto. A Been ne, there, done that. Let's try our hand at something a little different. Oh, Yana. jo, no. Dobrý, aj. Ja už to chcem. Please, do keep making this enjoyable for me. I'll be taking notes. Dobre, si dám toto s Jarnabím a potom asi neviem. Koniec. Počkaj, žltá ide kde? Žltá, počkaj. Počkať, čo je táto? Červená, nie, to je zelená. Ktorá je aká? No počkaj, táto je, čo je toto? To je hnedá, počkaj, takže. Ticho, Mia. Prepáčte, moja malá sestra. Zelená. Zelená, žltá. Joj. Žltá. Červená. A... No? Yes, dal som to. Počkajte. Dobre, som späť. No. Asi, hej, to dáme potom Jarnavým. Čau. Počkaj, ja tu mám tak, kde pličáka Jarnabího. Ale detection from Jarnabí. Odkedy sa otvorí? Ja, to bol ten dolý, nie? Neviem. Sme tu. Pusti.
hej, to je Dowie. Vždy on si to všimol. Niečo máš nejaké pitvajka. Asi tuto nebudú strihy, alebo málo strihov tuto bude. Si zatiaľ spravíme strih. Dobre. Tu si. Čo mám spraviť? Dali sme to. No a ešte, no poďme sa. No poďme. Hej, toto už teraz pôjde tento a nás bude naháďať, čo? No poď. Poď. Poď! No! Dobre ľudia, takže toto je zatiaľ všetko. No, dobre, ticho. Dobre, tak... Zatiaľ čus!